to, čo vidíte v tej hmle, je holubieho chata na Veľkej Javorine. A sem prídu teda ústavní činitelia, predseda Slovenského parlamentu a predseda snemovne a Senátu Českej republiky, aby si tu pripomenuli rozpad Československa. A zatiaľ to pôjdu hore. Ja už chystám. Aj vám nalejeme, jestli chcete. Ja som len chcel spýtať, že je čo oslavovať? Je, samozrejme. Samozrejme, nový rok je čo oslavovať. A príjemný setkání. A príjemný výšť. Slovákov a Čechov. Je sa má byť. Rieka čaruje a nitra sú zde ticha. Ale ty papaláši to trošku skazili. Prosím? Že papaláši to trošku skazili. Papaláši to skazili, no. Dojdu, tuto sa schovajú. To je hrozné. Tady nemusíš stáť ve fronte. A lidi trpí. My sme si tak chtěli natočenou kopu. Čiže vy se nechodíte kvôli papalášom? No, v žádném případě. Prostě. A to je povinnost na Silvestra. Radio Z. Informace, rozhovory, podcasty. Počúvate Slovenskú mozaiku, v ktorej predstavíme Slovensko, jeho kultúru, históriu, osobnosti a dianie v oblasti československých vzťahov. Ja tak z diaľky počujem, že sa tu hovorí o nejakej emigrantke. O čom sa tu hovorí? Áno, teď sú emigrant a teď sú imigrant. Tak daleko stačí, to som si vzal sebou ako spomínku na vlast. Hosťom Slovenskej mozaiky v Rádiu Z je Fedor Gál, politik, podnikateľ, spisovateľ, dokumentarista, sociológ, prognostik, osobnosť československého verejného diania. Ahoj Fedor, vítam ťa v Slovenskej mozaike. Ahoj. Ty si sa narodil v krajine, ktorá už dnes neexistuje. Žil si v štáte, ktorý už neexistuje a vo svojom hlavnom meste si sa stal národnostnou menšinou. Je budúcnosť predvídateľná? Predvídal si rozpad Československa? Ani vo sne. Aj keď už od februára 90 sme na uliciach vydali ľudí, ktorí veľmi agresívne hulákali Češi peši do Prahy, Maďari za Dunaj, Židia do Palestíny, samostatné Slovensko, ale bola to menšina takých podivínov a ja som to bral ako folklórnu záležitosť, že stručne. Nepredvídal som, netušil som a neprial som si to. Sem veľa ľudí chodí si pripomenúť aj rozpad Československa. A vy sa na to ako dívate? Tak mohlo to byť, jak to bolo. Nemo to. Mali sme byť spojení. Veľa ľudí sem chodí si pripomenúť rozpad Československa. Áno. Vy to ako vnímate? Že sa to nemalo stať. Ako si vnímal rozpad Československa vtedy a ako ho vidíš dnes? Ja vidím rovnako celých 30 rokov. Som presvedčený o tom, že ľudia by sa mali spájať a nerozdeľovať. A najmä by sa nemali oddeľovať ľudia, ktorí sú si blízki kultúrne, jazykom, geopoliticky, tradíciou. A to sme my boli, Češi, Slováci a menšiny na území Československa. Ale hlavne, čo si človek praje, po čom túži, je jedna vec, čo je fakt. Je druhá a faktom je, že Československo sa rozpadlo. Faktom je, že pre deti mojich detí je Československo dávna história. Faktom je, že sme si museli zvyknúť na to, že sme dve samostatné republiky a kto si na to nezvykol, ten nosí traumu v sebe. Ale keď už o tom hovorím, ja som bol pri tom a ja som veľmi zblízka zažíval ten proces rozpadu. A ja mám vizuálne obrazy v pamäti a to, čo vidím dnes a čo som vtedy videl v tvárach ľudí, ktorí vzývali rozpad Československa a samostatnosť Slovenskej republiky, to nebolo nič pekného. Nikto ako ničí, nikto nezavolá.
pomerne veľkým entuziazmom vstúpili Česko aj Slovensko do Európskej únie. Nedokázali sa však dohodnúť na spoločnom spolunažívaní v spoločnom štáte. Prečo? Pretože záujmy, pretože emócie, pretože pudy, pretože politická manipulácia, pretože archetypy v nás. Povedal som, že rozpad Československa je fakt, ale tých interpretácií je strašne moc. A každý ti porozpráva iný príbeh. A v mojej hlave, pretože hovorím ja, rezonuje jednak ono biblické, že počiatkom všetkých veľkých konfliktov stoja spory, konflikty a animozity medzi najbližšími. Keď si zoberieš starozákonnú mytológiu, tak všetky veľké pohromy začínajú v sporoch medzi bratmi, otcom a deťmi. A ono vlastne to potom sa tak šíri do priestoru ako pandémia. A nacionalizmus je moderná obdoba týchto animozí negatívneho typu, je to rakovina, ja to tak vidím, nie všetci. A je to niečo, čo nás vracia k takému kmeňovému nejakému, čo nemá so súdržnosťou, solidaritou, globalizáciou, ľudskosťou, nič spoločné. Ja rád citujem posledného Dalajlámu, ktorý hovoril, že všetci ľudia sú príbuzní, ale chováme sa k sebe niekedy ako nepríliš príbuzenské. Počúvate, hradná stráž by nemala v službe piť. Sme slovácká stráž. My musíme. Takže tam celé. Dnes sme 30 rokov od rozdelenia Československa. Je dôležité vyrovnať sa s minulosťou? Áno, musíme sa s ňou vyrovnať, ale vieme sa s ňou vyrovnať, veď problém Slovenskej republiky, Slovenska, slovenskej spoločnosti dnes je primárne v tom, že sa nevieme vyrovnať ani so súčasnosťou, pretože čo je vojnový slovenský štát? Veď to je pár rokov. Vyrovnali sme sa s Tisom a s kolaboráciou s nacistami. Čo je vyrovnávanie sa s komunistickou minulosťou? To bolo toť včera. Vyrovnali sme sa, vôbec sme sa s ňou nevyrovnali. Vyrovnali sme sa vlastne s tým, že sme sa stali súčasťou nejakého západného spoločenstva, národov, štátov, spoločnosti, pospolitosti. No nevyrovnali. Veď na Slovensku je to dneska takmer 50-50. Ľudia nevedia, kde je sever, kto je agresor, kto je viník za genocidu na Ukrajine. Nosíme v sebe gen vlastnej neschopnosti vyrovnať sa s minulosťou a budeme si niektoré tragické aj tragikomické situácie opakovať do nekonečna. A koľko vlastne trvá také vyrovnávanie? Zase sa proste odvolám na biblickú mytológiu, tak možno tá tretia generácia to dokáže. V poslednej dobe sme zažívali také veľké zlomové situácie. Bol COVID, vojna na Ukrajine. Ako môžeme vlastne zvládať a prekonávať také neistoty? Ja mám pocit, že neistota je konštanta ľudského života. Istota existuje iba v zoologickej záhrade, alebo v base, alebo v gulagu, kde vie, že ti ráno prinesú nejakú misku s niečím a to je všetko. Že neistota patrí k životu a krízové situácie je neistota na entu, to až tak veľmi k životu nechceme, aby patrilo, ale tie krízy a veľké neistoty majú jednu zásadnú vlastnosť, že nás demaskujú. Ľuďom padajú masky z tvári. Čiže to, je to taká, každá krízová situácia je výzva, kde si človek musí siahnuť do svojej ľudskosti a kde sa ukazuje, kto je, čo je. A tie posledné roky boli naozaj prekérne. A pandémia, životné prostredie, Ukrajina, politická nestabilita a nás riadne preverili a ja by som iba chcel veriť, že po tejto previerke nastúpi skvadra ľudí preverených krízami a že to budú trochu iní predstavitelia štátu, spoločnosti, a ako boli tí doteraz. Fedor, aké je tvoje životné krédo? Moje životné krédo je staré niekoľko tisíc rokov. Hovorí sa tomu zlaté pravidlo.
nerobí ním to, čo nechceš, aby oni robili tebe. Proste chovaj sa k ľuďom ľudsky a slušne a bude ti to vrátené. Ale jedna vec je krédo a druhá vec je bežný každodenný život. Tam sa človek dopúšťa proste lapsov, koľko chceš. Tak zase podstatné je to, aby človek pamätal na to, že súčasťou rozrešenia je pokánie. Proste musí mať silu povedať pardon, pardon, toto som nechcel. Milý Fedor, na Javorinok prúdia desiatky, možno stovky ľudí. Ty sedíš v Prahe a spomínaš na ten minulý rok a hovoríš o tom, aký by sme v tom budúcom mali byť. No tak, tu na Javorine si ťa vypočujem oveľa radšej ako našich politikov. Musíte aj buchnúť, pani Peterová. Čekám, že mi to čeká. A bude to veľká ostra, že sa netrefím. Bacha na tej ruce. Nebojte sa nič. Je to tam vícekrát. Slabá rána jenom byla. Je to dobré. Ale jo, je to dobré. A nakupu, nebojte sa.